Pozerám sa smutne do hmly, čakám v nádeji, že príde tá, ktorá ma vráti do hry. Ona vie, že tam stojím, vie, že neviem, kedy príde. Ja viem, že ona vie, že keď sa stretneme, to vyjde. Zatiaľ sme sa videli len v rýchlosti na iných traťach. Vieme, kde je cieľ, ale kedy sa tie vlaky vrátia. A tak dusíme sa v nich ďalej, každý s niekým iným. Mám pocit, že to neskončí, nevystúpim, nič nevidím. Čakám, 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 čakám. Tie vlaky stále chodia a v nich čierni pasažieri, ďalšie príbehy a ľudia po staniciach tu blúdia, hľadajú správny smer. Som tiež medzi nimi, píšem si o tom rímy na papier. Ich nereálne sny, tú celú utopiu vidím, topia sa sami sebe, beznádej z nich cítim. Prestupujú rýchlo, dvíhajú ruky k Bohu, no len čas nám ukáže, ako to má byť podľa jeho grafikonu. Že vieme, dospelosť naučila nás nepúšťať úcty k sebe samému. Zbytočne pocity, halúze a túžby bez myslu do hlav. Aby sme neprepadli hrám, aby k slnečnej sústavení k retrospektíve neskončil na okraji spoločnosti ako ten na dne sediaci prázdny a zatrknutý klaun. Prach raných od nepamäti medzi Venušou a Marsom. Aj keď je dané vesmírom v rámci workshopov, dobrá a zlá po opojení príde vytriezvenie. Po zlete pád zrodený, pre smrť v živote nachádzame, aby sme strácali a naopak. Šťastní to nebojacní pozemšťania, čo ignorujú časy a ich tlaky, čo našli správne nástupište, čo našli správne UFO, čo našli k sebe pár a spolu ďalej s rozvahou zdieľajú ten dar. Bodaj by tým, čo nosia v srdciach, nakazili všetkých démonov a každú kvašnú tvár. Kvašnú tvár.